Veľko, mňa to celé strašne mrzí. Ale v pohode, som zvyknutý. Pozri, ak nebudem rešpektovať rozhodnutie pedagogického zboru, tak ma odvolajú. A dajú to Balážovi. Ten sa na to celý trasie. Chápeš, že to tým deckám nemôžem urobiť. Ale nič si z toho nerobte. Rozchodil som aj iné veci, dokonca aj priamy kop priamo medzi nohy. Toto preboli rýchlejšie, verte mi. Ahojte. Dobrý. A vy čo tu robíte? Už je dávno po vyučovaní. Tak Miro nevie tancovať. Musím ho niečo naučiť, aby sme na stužkovej neboli za debilov. A ty čo sa sťahuješ? Vyhodili ma. Aha. Tak asi si si to zaslúžil. A teraz čo, budeš bývať pod mostom alebo na stanici? Lea. Pôjde ku mne. Ja si totiž myslím, že je v tom nevinne. Tak to ste asi jediný. Myslím, že by si sa ku mne mala pridať. Lenže ja nie som taká naivná ako vy. Lea, nebuď drzá. Nie som drzá, iba hovorím pravdu, ale to je pre teba asi dosť čudné, čo? Nie, pozri, Lea, ja viem, čo ty chceš povedať. Možno som naivný. Hej, možno práve preto mi tu všetci skáču po hlave. Ale ja niekoho neodsúdim bez toho, aby som nemal v rukách poriadny dôkaz. Mala by si o tom uvažovať. Mhm. Je to tvoj otec, Lea. Jasné. Nechajte tak. Uberta.